A jedné je druhé, nie? A čo tu robíme? Podávam mi rúžu? Áno, podávate si. Počkaj, tak teraz nenahrávam, počkaj. Mám ísť ďalej? Ty pozeráš na ňo, jemu do očí. David v podstate, jak by som povedal, pozorne, alebo zamilovanie, alebo neviem proste... A nie, takto! Nie komicky, hej. Proste nejak normálne, ako sympatickej koške podávať rúžu. Ty asi nevieš paliť ženské, čo? Alebo nesinovacík, čo? Dobre. Tak rúžu som ešte nedával. Nedalo? Príjmeš moji rúži. Ale by sa... Ty sa Ja nevidel. piat, hej, ale rúžu nie. Ja na pivo pozriem, alebo tak, ale... Dobre, takže počkaj. Nevadí. Ty sa pozeráš a ty... čo? Záber je na čo? Spať? Hore? Záber je v podstate od pása hore. Hej, a jeden aj druhý. A... Smejeme sa, aby sa mohol Ty sa vžívať. pozeráš jemu do očí a on ti dáva rúžu a ty ju, hej. Ty počkáš, kým to do polovice potiahne a potom si natiahneš ruku a zoberieš sebe. Ale to ešte urobíme na to detail. Takže to je len taký žiel, aby bolo. Tebe? No tak? Ale ja som sa nepozerala na to. Tak daj, ale sa pozeraj, počkaj. Do očí priamo, taký kolbavý pohľad. Teraz nahrávam. Počkajte. No dobre, tak sa usmieme. Ale Ja si zatiaľ vymažem nejaké súbory. Keby ste videli Davida, ako on Ja vyzerá, si viem keď sa predstaviť nesmeje. Davida. Ja s takým amatérom to čo nie... David, prestaň, lebo tiež... Môže. Nechod nikam. Počkaj. Ja si to musím nejaké veci pomazať. Tak mávať, hej? Hej! Čo? Musím si tu nejaké veci pomazať. A už ako zmazať, hej? Že no dobre, už som sa zlákla. A čo si myslel? Máš! Niky nechcem namazať. Dobre, takže sa prestaneme sa smiať časom potom. Keď netočíme grotesku, tak... Počkaj. Takže môžeme takto. Pozeraj sa mu do očí. A ty mu jej dávaj. Dobre. A Dávid, ty tiež kus. Pozrite sa na ňo, ako debilne vyzerá, keď má ksík, že... Proste tu sa nedá. No, dobre, idem. Už asi viem, prečo len ďaká si teraz. Áno. To by nebolo, no. Dobre, keď sme ale točili- tak natočme tu jednu scénu, lebo No, celý deň točíme točíš, toto. točíš. Hej. Pozrela som to na. Dobre, tak sa pozeraj na ňa. No, to bude pekné. Včera som dažný. Potom, keď mi bude dávať také Ja, foto, Ale výraz pozerať? tvári sa mi páči. pozriem na tú rúžu. Áno. Hej, toto bolo dobré, čo si teraz robila. Môžete. Dobre. Čo ty